Zhruba pred rokom sa stala v podstate nehoda alebo katastrofa živelná, teda v dolnej časti sa zrútil, nie celý, ale teda veľká časť toho mostu. Veľkú časť doby, možno práve kvôli korone, sa ako na laickú verejnosť sa to zdá, že teda nič sa nedialo. V tejto chvíli samozrejme most je už nový most, inde umiestnený most je už hotový. Tak ale vráťme sa trošku do histórie spred roka, čo sa tam vtedy udialo? Bola to len jednorazová záležitosť, alebo to už bol len dôsledok, následok niečoho trvalejšieho, čo sa tam dialo už pred tým roky? Most ako taký vlastne bol nestabilný a rôznymi prívalovými dažďami podmývaný. Ten potok Hodušanka, všetci dobre vieme, aký je, v tomto mieste vlastne nie ani vyregulovaný. A my sme dali vlastne spraviť na most ako taký statický posudok, ktorý nám vlastne ukázal, že most nie je stabilný, bolo treba zastabilizovať, ale v tom období prišli prívalové dažde a padla časť mosta. Vlastne vtedy bol vyhlásený aj druhý stupeň povodňovej aktivity a bol vypracovaný projekt na rekonštrukciu tohto mosta z eurofondov a vlastne ten sme podali. Aby sa mohli dotyční, alebo kto tam býva, dostať na druhú stranu, tak sme uvažovali nad tým, že sa využije dočasný most, ale bolo tam dosť krátke časové obdobie, keď sme čakali na výsledok našej žiadosti na dotáciu na ten most. Bohužiaľ nám vtedy prišla zhruba pred necelým rokom zamietavá odpoveď, že projekt bol síce vypracovaný správne, kvalitne, jedno s druhým, len pre nedostatok finančných prostriedkov nebudeme mať financie na tento most. Preto sme sa rozhodli v rozpočte s poslancami, že vybudujeme tento most, ktorý je viac menej dočasný, provizorný, a je vybudovaný most, ktorý má nosnosť do 3,5 tony a osobné auta tam môžu kľudne ísť. Paradox je to, čo na Slovensku sa nestáva často. Stalo sa to, že ako náhle sme vybudovali nový most, prišiel mi mail, že idú prehodnocovať eurofondy, že taký to je možné niečo, možno, že sa znovu bude prehodnocovať tá naša žiadosť. A zhruba pred týždňom nám prišla odpoveď, že na financie zhruba vo výške 85 000 eur bude schválených aj na most, ktorý vlastne sme žiadali kedysi. Takže je to také za vlasy pritiahnuté. Najprv vám napíšu, že nedostanete, ale pretože toto, berte to ako za uzavretú vec a zhruba po roku vám znovu otvoria a že predsa len niečo z toho bude. Tak uvidíme, že či budeme a most ako tento je vlastne flexibilný, takže teoreticky by sa mohol, až úspešne by sme vybudovali nejaký iný most, použiť aj niekde inde. No to som sa práve chcel spýtať, že tento most potom v podstate by ste zbalili, odložili na nejaké iné horšie časy a keď sa dobuduje tento, ak teda to vyjde z tých financií. Tam nebolo len, vlastne v projekte nebolo čiste len most ako taký, ale aj časť chodníka na zastávku a jedna lávka. Je to vlastne z ľudských zdrojov projekt, kde vlastne tieto veci sú pre marginalizované skupiny určené, takže možno vybudujeme nový most s väčšou vlastne nosnosťou a
tento by mohol byť použitý niekde inde v prípade potreby. No a ten projekt musí zostať ten pôvodný? Nemôžete teraz presunúť v podstate všetky peniaze už nie na most, ale na to ostatné, teda myslím na chodníky, ktorý by viedol až, neviem, hore po cintorín alebo niečo obdobné. Čiže to musí zostať ten projekt. Nie. Projekt ako taký je nemenný, ten musí zostať taký, aký je. A tam sa nedá meniť nejaké podstatné veci. A ďalšia vec je, treba si uvedomiť, že chodníky sú potrebné našej obci, len treba si ďalšiu vec tiež uvedomiť, že chodníky ako také musíte viesť po pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve obce, respektívne mať nejaké nájomné zmluvy, kde by to bolo možné. To je ďalšia vec. A ďalšia vec je, cesta ako taká samostatne je dosť úzka, aby sme ešte do telesa cesty znovu dali nejaký chodník, čo vlastne ani inšpektorát, ani niekto nám neodsúhlasil, lebo mi taká snaha bola, aby sme vybudovali chodník cesty, len teleso cesty je tak široké, že by došlo k záberu takému, že by už ani nesplňoval parametre teraz. Už je na hrane parametrov prijaznosti. Normálnej cesty. Mm-hmm. No a toto teda, keď vám teda napísali, že áno, že budete mať peniaze, tak kedy to pripadá do úvahy? Až budúci rok? Myslím, samotné budovanie, keď vám to schvália? Čakáme na návrh zmluvy, ktorý vlastne bude zrejmý, že čerpanie, aké bude, a podľa toho vlastne... To oni určujú, že dokedy sa to musí vyčerpať, tie peniaze? Samozrejme, v každej zmluve je napísané, že kedy máte deadline, kedy môžete, posledná faktúra môže byť vystavená. A u väčšiny týchto projektov je to takto zabezpečené. No ale či to oni ten deadline dávajú? Áno, väčšinou to tak by... Môže byť 2 roky, môže byť rok. Už sa nám stalo, že dotáciu sme dostali v septembri a museli sme ju minúť do konca roka. Už aj také boli, že sme zvažovali, že či vôbec sa do toho dáme, pretože je možné, ja neviem zaručiť, alebo nikto ani zo stavebnej firmy nevie zaručiť, že aké vlastne podmienky budú. A ďalšia vec je tá, že musíme spraviť, alebo vlastne už sme dali naceniť, lebo vy ste dobre, každý sleduje, že čo sa deje na našej scéne, aj na ceny stavebných materiálov, tak musíme vyhodnotiť, že či ceny, ktoré boli zhruba pred rokom, sú reálne na vybudovanie toho mosta v cenách stavebných materiálov v terajšom období, pretože niektoré materiály ako železo a niečo podobné sa tam pohybuje, išlo o 50 až 100 % hore. No a medzičasom, ak to teda bude o pár mesiacov, medzičasom spadne aj ten zbytok mosta, bude platiť ten projekt, lebo pravdepodobne bol na opravu a potom by to bola už nie oprava, ale výstavba nového mosta. Tak... Tam sa uvažovalo ako oprava, ale viac menej to bolo v takom stave, že by to bol prakticky nový most. Len treba si uvedomiť, že v telese mosta toho starého, poškodeného sa nachádza nejaké siete, hlavne vodovodné potrubie k tým domom, ktoré sú tam. A ďalšia vec je tam optokábel, kde sme upozorňovali aj majiteľov, aj prípojky vodovodnej a takisto aj optokábla, že hrozí k poškodeniu. Bohužiaľ, som to urgoval aj ja, aj prostredníctvom civilnej obrany, krízového štábu, že aby ich upozornili oni, že vlastne môže prísť k znehodnoteniu ich majetku. Do dnešného vlastne dňa ani nikto nereagoval. Takže môžete čakať veľké výpadky aj telekomunikačné. Môže sa aj to stať. Takže, no ale každopádne most tam je a pravdepodobne tam vznikne ešte ďalší, že v najbližšej dobe budete je to mať dva. Je to možné, ale vravím, že u nás teraz momentálne funguje to tak, že najprv vám zamietnú, čo bývalo predtým, ako keď zamietlo sa konečné riešenie a nikto nečakal, poviem pravdu, v
ani ja, ani nikto, že príde nejaká odpoveď, zrazu príde mail, že ideme vašu žiadosť prehodnocovať. Nevieme si to vysvetliť. No, tak minimálne je to ten lepší variant, tiež by to takto vás milo prekvapovali častejšie. Častejšie, že keby takto projekty vlastne obnovovali sa, len tam vrajím bolo treba nutné vybudovať nejaký aspoň takýto dočasný most, pretože vrajím sú tam dlhodobo žijúci ľudia alebo trvalo žijúci ľudia a vrajím ešte znovu aj záchranné zložky by mali problém sa tam dostať. Aj keď sa podarilo už niektorému občanovi naraziť do toho mostu a troška ho poškodiť, máme záznam, že kto to bol, čo to bol, čakal som, že sa príde o ozve. Nestalo sa tak, tak budeme to riešiť prostredníctvom polície. Mhm.